Do jednej sme rozprávali s Vladom na izbe. Najprv som neznal zaspať, bo Rustam tak chrápal, že dovidenia. Rustam? Potom išiel na vecko, to bolo ticho a už som neznal zaspať. Pasa. To jak prejde svoju hodinu, to spám. Konec, pravda. Deviatej nezaspím, konec, dáme spadok. Front, potom do jednej, do druhej sa. Vlado čo, chce kúpiť byt? Ti dám potočiť? No, ja to on furt čade pozerá. Hej? Ona aj u mňa chce kúpiť, že je svoj dom, keď zdinie. Že môžeme spolu chodiť do roboty, keď ju nám vidú rovnako nie. Že ja som za. No to je fasa vec. Kde macky vybehnú na pivo. Aj keď on pivo nepije, ale chápeš? Ja som vypirovi. By som ho zobral, ale takto by som ho zobral na bištu. Keby sme už u nás zavrali všetky krčmy, nič u nás není. Vôbec? Nie. To bolo ich moc, som krčmi bolo. No, však toto. Ostali posnátky prípade. 3? 3 ostali pred. Kde máš tretiu? Však jedna je hore, druhá dole a tretia ide. Dole na ihrisku. Jaj, toto som zabral, toto mi neprišlo byť krčma. Tam čo pizzu. Ale daj. Čo to buďka mala vlastne. No. Ako, nech sa líčiš. A čo, prestane mi to byť tak oholenič, nie? To je jasná vec. Teraz mladší. Však toto. Mne sa to neľúbi. Nie? Nie. No ale brat, nazna. Tak lepšie. Kedy si dal dole cez víkend? Teraz, pondelok. Hej, no. Ja raz som nechal zadať krátky, koľko som vyzeral, ceci mají celé. No. Vidíte, celý. Dobrý postup. Včera sa v Kychnici trpali cigáni do šancu. Kde? V Kychnici. Kychnici? Hej, už to tá taká, na konci, ak sú firmy smerom na Kychnec, rovinka a už začína byť tá pravotočivá zatačka, a pre tú zatačku sa vytrepali do šancu. Také auto červené, tam bolo zapichnuté. A 15 cigánov okolo neho. No. A som chcel kúknuť, nedal som tak nenápadne zastaviť, som otvoril dvere, či nepotrebujú vyťahnuť. A oni vyťahli by ste, až to nejaké možno, videla by som ťa, čo uvidieť? My to nemáme. A nemáte pas, neviete vybrať zo sedačky pas, že by sme ju zavezali. A kúkal na nich, tak si dobre blbý. A jak som sa z toho miesta pohol, nerozumiem. Zavolám žandarom na nich. Počúvaj, ma toto mi napadlo a už mi išli proti policajti. Ale bez majakov, vieš. Ja som si pošiel na pumpu, pošiel som na vecku, kúpil som si vodu, idem nazad, kúkam, už tam stoja. Majačik pri nich. Niečo telefonovali a obidvaja sa smieli. Neviem čo, to vedli, no ale...
my sme sa mi aj zľakli, že to kameň, bo ešte bol vtedy venky, vieš. No. A ja už, že, no to čakaj, ja som tu odstavil tu, že idem ho zobrať taký kameň a hodiť na bok. A on kúkam, že tu nie je kameň. Radšej chytať nebudem. No. Pojebaná cigány. To aj robia, konečne. Branko, Branko, obchodné centrum. nech sa páči. Jo. Branko, nech sa páči. Láska, dobrá. Nech sa páči. Zmáčko. Telefón. Nech sa páči. Nech sa páči. Branko, Mozovská. nech sa páči. Skoro mi dávate matematiku na ráno. Už si rozmýšľam teraz. Tak. Dám trošku do zebu. Veľa no. Nevadí. Budete mať na pivo alebo kávu. 10. Mozovská. Nech sa páči. Branko, Rovník ale bez karty. no. Nech sa páči. Ale necítiť, že by to pilo, ne? Ale ja neviem, že je môj balón. No môže byť, no. Tak si tu začne. Aj za to bola aj padla teplota na nulu podľa mňa. Motor ťaľo. Ani 40. Si myslím, že bude, vieš, zriatý, bo už som vypil ešte teplota toto. Padlo, ja neviem. Čo na ťaľo? 10 stupňov padlo. No. Ale neverím tomu, že už príde také, vieš, čo to Ale ochladenie. ráno, noci už také budú už. Noci nebude. Podľa mňa len teraz príde také ochladenie, že budú také v noci a potom zase príde teplo. Ale už to nebude také. Už ráno budú také rosy, boli kompacíny. Ty mi to praješ. Spracovať pomaly. No, kedy sa skracujú? Tak, Tak kedy je v auguste, ne? myslím, že od Jana do Jana. Jana nebolo ešte, ne? To ja neznám. Do Jana teraz rovnaké dni sú a už po Janovi sa začnú spracovať. Teraz mesiac je také obdobie, že rovno dennosť je.
mobilová karta. Moldavská bránko. Franko, kde máte parťaka? Voľno. Dobre. Voľno, deška ide. Požeráme, nie? Hej, hej. Nie, táto kamarát je mechanik. Ja som schválne počkal, nech ide. To mám prednosť, že? Nič, však teraz pojem za ním dostane byt. Jak bude do Košic. Možno ešte ho obehneme, bol taký... On má také dôchodcovské tempo.
Ránku. Dobré ráno. A my kde tak dlho boli? Trošku som oddychoval. Hej. Ja sa raz Nabiť za 5 minút. Hej, ty vyčujem na tereš, ne? Nie? Začína trochu. odpada. No i pan, Janov. Všetko to je punchline a pre tých, ktorí asi neviete, tak Ivan je členom kapely Pusté baletky, ktorá bohužiaľ nie je až tak známa a ja si myslím, že za to môžu názvy vašich muzikánov, lebo ako nehnevá sa Cecky, Tajomstvo kráľovniny nohavičiek. To nie sú príťažlivé názvy, kámo, to je ako niečo, čo má Madami za heslo na obojstvočku, ja. Alebo Jeleň, Pes, to sú pesničky, alebo opätová meno sredisika. Čo to je? Čo to je? Potom je tu Matej Makovický. Matej sa narodil v Žilinsku. Wow. Dobre. Ideme po pauze, dúfam, že ste oddychnutí. Devčatá sú vycikané. Všetko v poriadku, boli sa na záchode. Ja vás mám strašne rád, babi, vy keď ste opýtaní, viete? Milujem, keď ste opýtaní kvôli nejakým uchylánskym veciam, ale vy keď ste opýtaní, vy máte pocit, že môžete chodiť na naše hajzlo. Ja to milujem. Ja to milujem. Raz takto vošla baba na hajzel a hovorí, podrž mi bundu. Tak pozerám, že prosím ťa, mohol by si také hej, vôbec môžu dostať. Minule som priateľa videl na záchodoch jednu vec, ktorú som nevidel už roky, videl som hajzelba na verejných záchodoch. Pamätáte si tie tety, čo vyberali vstupné zasranie v podstate? Pamätáte si ich, ne? Akože čo je vaša profesia? Zdržujem ľudí, čo sa idú dosrať. Ja ich zdržujem. Miloval som ich, všetky boli rovnaké cez jednu šablónu, všetky mali ten roztrhaný kvetinkový záves, rovnaký počet vlasov aj zubov. Si nakúpil do toho okienka, si mal pocit, že pozeráš Pána prstenov dvojku. Ty kokos, kámo. Za ňou postavené prvé, že z hajzla bol výborný, výborný. Počkaj, tu je to nič. Mama potreba 20 centov, Elka potreba 50 centov, že? Mali to v tom malom keramickom tanieriku, takže si presne vedel, čo to pre tebou robil. Presne si vedel, euro 60. To sú brešťania 3 strany. Ďakujem veľmi pekne za túto informáciu. Bolo strašne veľa druhov. Bolo niekoľko tých druhov, tých tiet, hajzelbách. Niektoré boli v pohode, niektoré ťa nechali prejsť na ten základ. To sa nejakom dôvodenia. Miloval som tie, čo dávali hajzlak na prídel. Hajzlak na prídel, to je čo za nápad? Koľko vám toho dám? Viete čo, neviem, koľko sa dáva na veľké mexické burrito a 2 kávy? Áno, stanica. Nech sa páči. Nech sa páči.
že za mňa je to tak Anko, čo tak smutne? silné prostredie na vykonávanie tej potreby, že ja tvrdím, že hajzle verejné ťa naučia improvizovať. Mňa naučili improvizovať, ja som sa na jednom hajzli som sa naučil, že v jednej ruke držať penis, druhou držať dvere, čo sa nedali zamknúť, bradou som si držal tričko, aby som neošiel a nohou zapínal fotopumpu, čo sa zhasínala. Improvizácia. Improvizácia. Na verejných záchodoch som sa naučil šetriť toaletným papierom. Stalo sa vám, ne? Že ste behli v zóne, nevšimol si sadosy a tam ide o milimetr. Tam ide o milimetr, tam to prekladáš, skladáš, zosúvaš, vieš, dávaš všetko do... Pozrite taký ten fun fact, čo vám ľudia povedať, že vedel si, že papier sa nedá preložiť viac ako 7 krát? Všetko sa dá. Keď nechceš behať s ostranou riťou, všetko sa dá. Nie všetko, čo som sa ale naučil na tých verejných záchodoch, ma potešilo. Zistil som u sebe, že nezvládam stresové situácie. Na záchodoch som to zistil. Nezvládam stresové situácie. Stalo sa, ne? Si sa postavil z hajzla, splákol si a začala stúpať. Stalo. Anko, Budeme študent automobilu. Koľko sa mi rozbušilo srdce, len som to povedal. Najhorší loading. Najhorší loading. A priatelia, ja neviem, že či vy ste veriaci, ja som není veriaci, ale na tých pár sekúnd. Na tých pár sekúnd sa modlím a neviem, či ste sa niekedy modlili v časovej tiesni, ale ja vám prísahám, tá modlitba vyzerá, keby si to hovoril. Bože, nie, nie, Bože, nie, fuj, fuj. Začne klesať voda, kto je pekný chlapec, kto je pekný chlapec. Naposledy sa mi to stalo, prísahám, keď sme boli na návšteve, ja som z panike, ja som nevedel, že mám vraj, ja som mal chuť z toho odchýmu, počujem. Tam by ste pohoršená, mám. Nevadí, však aj vy budete srať dneska alebo zajtra. Ale prest. Najnechutnejší joke som si nechal na záver. Zvládnete? Traja humusáci, hej, poď. Dobre, priatelia, viete, čo je to tasektan? Vie niekto, čo je to tasektan? Pomôžem vám, je to liek proti hnačke. Tasektan je... Tam niekto už vie, kam to ide, ježiš. Tasektan je liek proti hnačke a keď vychádzate z Bratislavy, môžete si to skontrolovať. Tasektan má strašne pekný, obrovský billboard na krajnici a je na ňom taký slogan. Taký reklamný slogan, ktorý ma vždy pobaví, keď idem okolo. Je tam napísané, že Tasektan, aby ste kvôli hnačke nemuseli stáť pri každej značke. A ja vždy, keď idem okolo toho, si hovorím, že nie každý liek potrebuje rýmovačku. Nie každý, ja si nepotrebujem chichotať v kríkoch do srady, keď si na to spomeniem, kámo. Hnačka nepotrebuje rýmovačku, dobre? To už ja môžem vymýšľať tie reklamy. Máte také zdanie, že vás chytá sranie? Tasektan, vieš, že... Jebnutý. Niektoré biologické procesy sú nepríjemné. Súhlasíte? Hnačka je nepríjemná. Dámy, predpokladám, že menštruácia je pre vás nepríjemná, ale nikto z nás nevidí reklamu. Always, aby ste kvôli tečúcemu menzesu nemuseli zmývať celú terasu. Držnica, ďakujem vám veľmi pekne. Díky moc. Priateľa, teraz príde na pódium človek, ktorého mám veľmi rád, pretože on je fakt, že 100% človek, do všetkého tam vlastne 100%, 10% úsmev, 10% talent, 80% úsmev. Jeho meno je Jakub Citroňabák.
skupinu komikov, s ktorými vystupujem a vždy si poviem, že to je dobrá zostava. Dnes to bude dobrá šovka. A dnes, ako vidíte, som si to povedať nemohol, takže naozaj dnes, keď sa pozriete na skupinku, s ktorou vystupujem, tak takto podľa mňa musí vyzerať ten policajný line-up, kde chceš identifikovať pedofila. A paradoxne každý z nich to spravil, ešte aj Luisa. Aj Luisa. Takže asi ste si všimli, že tu ideme postupne, tak začneme, teda dnešným Roastmasterom je Theodor First, ktorý dal sám sebe prezývku Joe Trendy, priateľ. Prezývku ti tradične dávajú tvoji rovesníci a známi, ale uznávam, ťažko by sa mu vystupovalo pod menom ten ktorý vyzerá jak panda, takže ja osobne mám Thea strašne rád a musím povedať, že od začiatku ma na ňom zaujali jeho oči. Akože pozrite sa do nich, ak to dokážete, naozaj priatelia to. Jeho oči, Theové oči, podľa nich vidíte, že Theo je z etnicky pestrej rodiny, jeho otec bol Aziat a mama krt obyčajný, priatelia. Potom je tu Janči Gordulič. Janko je dobrý človek, veľakrát mi pomohol, nevždy mu to ale viem oplatiť a nejakým spôsobom akože vrátiť. 2 roky dozadu za mnou prišiel a povedal mi, chcem, aby si ma trénoval, chcem vyzerať dobre. Ja som telocvikár, nie plastický chirurg, úplne sa dobre. Akože, priatelia, Kombitovu dám dokopy skôr, jak ja mám. Musím povedať, že nakoniec sme to skúsili a po 2 týždňoch som to ale vzdal, pretože vidieť 40-ročného človeka, ktorý sa 2-krát do týždňa trápi, potí, premáha a fňuka, keď sa prezlieka pred tréningom. Teraz prichádza tá horšia časť dnešného programu, pretože na pódium prichádza Jano Gordulič. Poprosím ešte raz potlesk pre Roastmastera dnešného večera Joe Trendy. Fantastický človek Joe Trendy má momentálne 4 podcasty o vzťahoch, o basketbale a o pičovinách. Podľa mňa, keď Martina Šimkovičová videla, k čomu všetkému sa Theo vie vyjadriť, povedala si, ja môžem byť ministerka kultúry. Moldavska na 70. Nechcem. Teraz na pódium Prosím, privítajte Citrona. druhá správa, ktorá na mňa vyskočila, takže pán nejakom rozhovoru povedal, že niekedy v budúcnosti sa veľmi rád vráti na Slovensko, čo nechcem byť zlý, ale on odkedy odišiel, tak tu sa dojdú veci. Uvedomujete si to? On odkedy odišiel, nám padla vláda, Smeru stúpli preferencie a Separ začal párky predávať. Viete? Chápete to? On odkedy, ja tomu nerozumiem, ja si pamätám, keď tu bol, ja som to sledoval celé, ja som si vtedy uvedomil, že ako už som dospelý, že už inak vnímam tie veci, lebo všetci veriaci a takí tí akože známi okolo mňa, keď sa pozerali na neho, tak si hovorím, že aký odkaz nám nechá svoj otec? Aké posolstvo nám zanechá? Ja sa pozerám na ten krásny biely habit a hovorím si, aký prací prášok tento človek používa. Priatelia, ten bol nádherne biely. Nehovorte mi, že on sa v tom Vatikáne nikdy nezadrbal od špaget. Nerozprávajte mi to, hej? Krásne biely a ja odkedy som ho videl, ja by som chcel, aby reklamu na pracie prášky robil iba pápež. Iba pápež a jednu som vymyslel. Môžete sa použiť kľudne, počúvajte, začne reklama, začíname v reštaurácii, kde sa pápež učí s tými svojimi kardinálmi, nejak sa otočí, to nezbedný alebo čašník do neho tajne zadrba do celého, čiže začne, zlakne sa, padne na kolena, začne prosiť o odpustenie. Musí to byť dospelý človek.
dospeli a križiacké. No, kam si sa idú? Na prechádzku zdravotnú. Všetci. Všetci. Ešte nechodím aj. Nic pomalu, že sme Hej? na budem čakať za chvíľu. No a? Ale ja sa ponáhľam domov. skorej. Ale ja sa ponáhľam domov. Tak. Ja o 6:30 som na stanice, 6:50 tam mám bus domov. Vieš, každý nastúpil už Fajro. No a? A jeden zeň, No. prečo pôjde? Na čekej stanec? Áno, že by ho nebolo smutno. Ale tak Fajro zrejde. Ja na útre pôjde skorej. Radšej. 4 pekne vytrkáš do Pošoča. Potom až pondelok. Nežite Mongol. Až pondelok idem ja. 5:20. Ale Áno. víkend je. Áno, idem Mongol, môže ísť 4-15. A minulé, že vraj išli do služby a toto meškal pôjde. Ktorý? 20 minút. Ten, čo so mnou robí, či? Hej, No, môže. ako zoko. Však on sa nemá kam ponáhľať. Hej. A jeden čo telefonuje. A to on, ne? Počas celej cesty. A toľko, že to je niečo to. No, stačí ti povedať s telefonom. Píčka taký žlej.
Vrátka cez stredovaš. To všade. Všade. Aj na automobilovej, aj na tomto. No, to na všade. obchodných centrách.
No, to tak vyšlo. Čauko.
Thank